Advent je podľa cirkevného kalendára pôstnym obdobím, kedy sa nekonali žiadne zábavy a dokonca ani svadby. Predĺžovanie nocí a krátenie dní považovali ľudia za víťazstvo tmy a zla nad dobrom a svetlom. Tradičný ľudový kalendár pozná v tomto adventnom čase tzv. Strižie dni. V tomto období vraj mali veľmi silný vplyv rôzne démonické bytosti, najmä strigy, ktoré mohli uškodiť statku i ľuďom. Preniesme sa na chvíľu do minulosti a pripomeňme si, aké tradície a zvyky sa spájajú s týmto magickým obdobím. Ľúbostným čarovaním a veštením sa zabávala mládež na priatkách a páračkách. Večer na Ondreja dievčatá liali rozstavené olovo do vody a s odliadkou veštili, čo ich čaká. Možno to vyzeralo tak. Mamka, ukáž mi to, čo ti vyšlo. Sme a nie sme. Juj, dievčence, nože kúknite. No, vyšlo mi mám. To je môj Miško. Ďakujem ti, Ondrejko. Jelka, nože nám ukáž aj ty. Veď tebe vyšlo ja. Na môj dušu je to ja. Joj, veď to bude krivý ďuro. Janko je to, najkrajší mladinec z celej dediny. Ďakujem ti, Ondrejko, dobre si mi vybral. Uľka, ale ty si voľaká smutná. Vári ti len nevyšlo dačo zlo. Ani zlo, ani dobro. Kúknite len. 5 kúsko. Nagrátam, akorátam, furt len 5 narátam. Ja vám, dievčence moje, starou dielkou ostanem. Ale neboj sa, Uľka, zaspívame Ondrejovi a na fašank si ťa nájde mladenec a kolusk. Zaspívajme! Ondreju, Ondreju, olovo ti leju. Ondreju, Ondreju, olovo ti leju. Aby si mi dal znať, či budem kúšať. Aby si mi dal znať, či budem kúšať. Ondreju, Ondreju, na Luciu ľudia jedli cesta. Mal ich ochrániť pred posunkami. Dávali ho aj do bytku a vešali na dvere stajnu. Večer sa dievčatá obliekli do bielej plachty a tvár si zamočili múkou. Prichádzali do domov a husím krídlom vymetali všetky kúty izieb, aby vyhnali zlo, choroby a temné sily. Robili to v úplnej tichosti a ani im sa nebolo treba prihovárať. Deti sa väčšinou skrýli po svoj a od strachu ani nemúkli. Tak, milí kamaráti, dúfame, že sme vás veľmi nevystrašili. Prajeme vám, aby ste nielen strižie dni,